Vlada prenasleduje krutá minulosť. Drahá musí zachrániť Bohdana. On žije, ja to cítim. A privediem ho naspäť. Postavte hranicu a nech je poriadne vysoká. Ale prelomenie kliatby... Kliatba je odmorená. Tu predsa môžu vidieť iba mŕtvi. Si žiada obetu. Vždy je nejaká daň, ktorú treba zaplatiť. Nech sa stane, čo sa má stať. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.